Pokračujeme dnes túto celú prednášku určite lineárnou pružnosťou. No a čo už sme sa dozvedeli zatiaľ, že základný objekt je tam tzv. Pole posunutí. Čo je nejaké vektorové pole URT, ktorého definícia je taká, že nakreslím radšej ten obrázok ešte raz, že tu je nejaké pružné kontinuum, napríklad kus železa, a my ho nejak takto, povedzme, ohneme. Trošku preháňam. No a tento bod, do ktorého sa išlo odniekadiaľ vektorom R, sa dostane niekam sem. A toto posunutie je toto URT. Čiže tento vektor. No, asi to napíšem tu. URT. Čiže on trčí z toho miesta R a ukazuje, že kde je momentálna poloha toho kúska kontinua, ktorý bol v mieste R. A podmienka na to, aby to bola lineárna pružnosť, je, že U je malé, čiže napíšem to komponentne, a ešte aj parciálne I, U, J sú malé. Čiže U je malé aj spolu so svojimi deriváciami. To sa využilo pri definícii tenzora napätia, tenzora deformácie, že študovali sme, že ktoré účka robia a ktoré nerobia deformáciu. No a Na to bol tu nejaký takýto obrázok. Pripomeniem, že tu bol nejaké R, takto bola nejaká delta, čo je vzdialenosť medzi R a nejakým blízkym bodom. Teraz oni sa tak trošku rozišli, lebo v jednom je účko príslušné tomuto bodu a v jednom je účko príslušné tomuto bodu. Takže toto bolo UR a toto bolo U v bode R plus delta. No a takto tu vznikla nová spojnica tých dvoch bodov, kam sa to rozišlo, ktorá sa volala delta. No a počítali sme kvadrát tejto veľkej delty voči kvadrátu tej malej delty, čím sme vlastne zisťovali, že či vzdialenosť tých dvoch bodov sa zachováva, zmenšuje alebo zväčšuje. No a vyšlo nám tam, že kľúčový objekt, ktorý v tom hrá nejakú úlohu, je tenzor druhého rangu s dvoma indexmi, teda ktorý sa počíta tak, že to je symetrická časť z derivácií toho účka. Čiže toto je matica všetkých derivácií, účka podľa všetkých premenných, a my ju zosymetrizujeme, čiže plus opačne lomeno dvoma. Toto vyšlo v tom výpočte, že ten výpočet bol... To si nájdete nejakého tvaru, že táto delta na druhu je táto delta na druhu plus nejaká oprava, a tá oprava závisela od tohto tenzora. Čiže tento tenzor sa pre každé konkrétne účko sa dá vypočítať. A potom je kritérium, že ak epsilon vyjde nulové, tak nie je deformácia. A ak je rôzne od nuly, tak je deformácia. A ešte, keď sú tie jeho komponenty veľké, tak je veľká derivácia, keď sú malé, je malá deformácia. Čiže toto je nástroj na meranie deformácií. A jednak vidno, že keby účko bola čistá translácia, to je, bola by to konštanta, všetky body idú rovnako, tak potom, keďže tu sú derivácie, tak to je nula. Čiže voči transláciám vidíme, že on je imunný, že signalizuje, že nie je deformácia. A počítal som minule, že aj voči rotáciám, že keď sa dá vhodné účko, ktoré zodpovedá infinitesimálnej rotácii a spočíta sa ten tenzor, tak vyjde, že je nulový. Takisto. Čiže necíti tento tenzor, sa dá skontrolovať ľahko, necíti translácie a rotácie. No a že neuvádzal som zatiaľ žiaden príklad na to, že čo by cítil. Že nejaký typ nejakého účka, podľa posunutí, ktorý naozaj nejakú deformáciu vytvorí,
Tak uvediem tuto dva príklady, ktoré sú nejaké také modelové, aj keď jeden z nich upozorním, v čom je nereálny. Že predstavme si nejaký kus niečoho, napríklad nejakú takú rúru, ktorá má dĺžku L a my by sme ju nejak natiahli ešte o nejaké delta L. A chceme to zapísať tak, že všetky body x, y, z vnútri tej rúry sa trošku zmenia. Tak zavedieme si, že takto ide x, povedzme takto z a y dozadu. No, takže teraz si predstavíme, že bude sa diať takáto vec, že každý bod v tej rúre odíde vodorovne, čiže v smere x-ovej osy o nejaký kúsok. V skutočnosti to sa tak nemusí diať, ale predstavme si, že by sme vedeli vyrobiť takéto pole posunutí, čo sa ukáže, že je deformácia. Takže k x sa niečo pripočíta a k y a z sa nič nepripočíta. Že čo sa týka smerom dozadu a hore, tie body zostávajú v rovnakej výške a rovnako hlboko, ale všetky sa pohybujú v smere x. Nech je to tak. Hej, to si tak v hlave myslím, že čo keby som urobil s tým toto. No, tuto si môžeme rozmyslieť, že tuto v skutočnosti vyjde takýto faktor, že toto delta L lomeno L, čo sú dané čísla. Predstavte si, že máme rúru dĺžky L a my ju natiahneme o delta L. Takže v skutočnosti sa udeje toto. A ak sa udeje toto, tak potom to, čo vidíme tu, tieto dve nuly, a to horné, to je teraz to účko. A teraz prečo sa udeje toto? No, tak L-ko sa natiahne na L plus delta L, čo si môžeme napísať ako L plus delta L lomeno L krát L, čo si môžem napísať ako 1 plus delta L lomeno L krát L. Hej, čiže toto je faktor, ktorým sa násobí koniec, tá koncová dĺžka a vytvorí nová dĺžka. Keby tam delta L bola 0, tak L-ko zostane L-kom a ten pomer delta L je práve to, čo treba pripočítať k jednotke a potom tým vynásobiť to L-ko. A teraz si predstavíme, že toto sa netýka len konca tej rúry. Ja som teraz opisoval, čo sa bude diať s koncom, že tento bod príde sem. Hej. Ale predstavím si, že tento prírastok sa rovnomerne rozdelí po celej dĺžke. To je tu vlastne napísané, že toto tu je 1 plus delta L lomeno L aplikované na x. Ten prvý riadok. Čiže týmto faktorom, ktorým sa zväčšil ten koniec, tak týmto faktorom sa bude zväčšovať všetko, čo je vnútri. Čiže to bude lineárne nejako, že toto tu vznikne lineárnym natiahnutím všetkého tohoto. No, takže teraz, keď už vidíme, že takéto účko naozaj robí to, čo je tu nakreslené, tak sa to snažíme zapísať nejako dostatočne vhodne na to, aby sme potom vedeli zrátať ten tenzor. Ono nejako tak ťažkopádne by sa to dalo už v tomto zápise, ale snažíme sa to zapísať cez nejaké indexy, aby sa to rýchlo robilo. Nemusí sa to robiť, ale aby sme sa to napríklad na tom naučili. Že čo sa vlastne deje s xičkom v tomto vzorci? Hej, to je xi je 1, 2, 3, x1 je x, x2 je y, x3 je z. No tak v prvom rade vidím, že je tam, že nič sa najprv nedieje a teraz tu bude plus delta L lomeno L, dá sa to takto zapísať, krát delta i1 napíšem, čo znamená, že len pre prvé x sa niečo deje. A je tam ešte x1. Keď si toto rozmyslíte, že čo sa deje s x, keď dám i dvojku, zistím, že dvojka zostáva dvojkou, trojka zostáva trojkou, lebo tá delta to vybaví. A keď i je 1, tak tu bude delta 1, 1, čiže jednotka a x1 je x. Takže sa deje presne to tým vzorcom, čo chceme. No a toto, tým pádom, toto je to UI, že k x sa má pripočítať UI. No a koľko potom bude
parciálne J z toho UI. A potom plus symetrická časť. Hej. No, toto je parciálne aplikované na toto. Odtiaľ potiaľ sú konštanty, takže tie môžem rovno opísať. No a tu mám teraz derivovať parciálne J x1, čo je delta J1. Takže vidím, že to je nejaká konštanta vpredu, tento faktor, krát delta I1 delta J1. A teraz to chcem zapísať. Aha, ešte, dobre, ako by vyzerala matica, keby toto bolo všetko? Mám zapísať maticu, ktorá na I je, to mieste má toto. Tak vidím, že na mieste 1, 1 bude za toto čisté, za tie delty bude jednotka a na všetkých ostatných miestach je 0. Takže tá matica by vyzerala tak, že 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Hej. No a keďže ešte má vpredu delta L lomeno L, tak to vynásobíme takto. Čiže tomuto, táto matica má I, je tý prvok taký, ako nám tu vyšlo. Lenže pozor, to sme ešte počítali len polovičku. My ešte potrebujeme urobiť tú symetrickú časť, tam je hore, že ešte plus opačné indexy lomeno dvoma. No lenže, čo to znamená, keby som tu teraz vymenil opačné indexy? Vidím, že už toto je symetrické. Pozriem na maticu a vidím, že je symetrická. Takže tá procedúra, že plus opačne lomeno dvoma, sa nemusí robiť, lebo toto je už symetrické. Tá procedúra robí symetrickú časť. A keďže toto je už celé symetrické, tak si môžem to odpustiť a povedať, že to je rovno ono. Takže toto je naše epsilon IE. Pre tento prípad. No, čo z toho vidím? Že došlo k deformácii alebo nedošlo? Tam je to kritérium tesne nad tou spodnou tabuľou. Je táto vec nula alebo nenula? Ako celý tenzor. Hej? Čo to znamená, že epsilon i je nula? Znamená, že celý tenzor je nulový. Čiže znamená, pre každé i je to nula. Hej? A nám vyšla nula pre každé i je. Nie. Hej? Však tu vidím niečo iné ako nula. Takže tento tenzor nie je nulový. On má jednu komponentu, ktorá je nenulová. Takže záver je, že došlo k deformácii. Hej? Keby nedošlo k deformácii, tak tu by som videl samé nuly. No a upozorním na textík, ktorý sa volá, ak si dobre pamätám, tenzor deformácie, čiže textík na stránke. Tenzor deformácie, Hookov zákon, to ešte bude, a teda, neviem, ako sa to volá dokonca, myslím, že takto, že tri bodky. V tom budete mať ešte oveľa viac detailov k tomuto, ktoré ja nepovažujem za také, že všetko tu mám o tom rozprávať, ani že všetko o tom máte vedieť. Hej. Vy máte vedieť odpovedať na otázky, ktoré sú na stránke. A viac menej to, čo je na prednáške. To znamená, ten textík je doplnkový a sú tam aj tie veci, ktoré sú tu a sú tam aj veci, ktoré tu nie sú. Kadejaké detaily, ktoré sa nezmestia do prednášky, ale môžu byť zaujímavé pre vás, aby ste si celkový obraz o tom urobili. No a v tomto textíku, čo upozorňujem, že je aj rozbor toho, že aký majú fyzikálny význam priamy jednotlivé komponenty toho tenzora. Že povedzme, to, že vyjde na mieste 1, 1 rôzne od nuly číslo, že aký to má fyzikálny zmysel priamy. Hej? No, tuto už trošku tušíme, že tuto nám vyšlo niečo rôzne od nuly. To znamená, vďaka tomuto členu vlastne ten tenzor spôsobuje deformáciu, hej, že ako odhaľuje, že je deformácia. A pritom sme robili naťahovanie v x-ovom smere, čiže v x-ovom smere sa to natiahlo a v žiadnom inom nie. Hej, čiže tam je to nejak tak dokázané, že to, čo je tu, súvisí s naťahovaním v x-ovom smere. Že ako sa naťahujú dĺžky v x-ovom smere. To, čo by bolo tu, by bolo podobná vec v y-ovom smere, tuto by bolo v z-ovom smere. No a keď chceme odhaliť, že čo sú mimodiagonálne členy, ktoré nám tu nevyšli, tak sa skúsme pozrieť na iný príklad, tiež taký modelový.
Ešte dopoviem tento, že prečo je to nereálne. V skutočnosti, ako by sme také niečo dosiahli? Ako, tak pravdepodobne tak, že by sme chytili tento koniec a skúsili ho ťahať doprava. Hej? A tak si myslíme, že ono by sa to tak rovnomerne roztiahlo. Hej? Lenže existuje niečo, čo sa volá Poissonov jav. A je k tomu aj nejaká konštanta, ktorou je to ako charakterizované, že nakoľko silný je Poissonov jav v danom prostredí, že keď to tu začnete naťahovať, tak áno, ono sa to rozťahuje, ono to robí aj to, čo som tu písal, ale sa to zároveň trochu zužuje. Hej. Čiže je ťažké dosiahnuť presne to, čo som tu napísal, že aby sa to nezužovalo a aby sa to len naťahovalo. Čiže v tomto zmysle je toto nereálne, čo som teraz počítal. Keby sme zrátali reálnu vec, ktorá je v tom textiku urobená, hej, tento príklad, v tomto textiku máte to, že naozaj, že keď sem dám napätie a začnem to ťahať, že čo sa s tým stane naozaj. No a vyjde to nejak tak, že ten tenzor má takýto tvar v skutočnosti. Nejaká jedna konštanta, nejaká druhá konštanta a tá vľavo hore je kladná. Tie bečka sú tiež kladné, ale sú tam s mínusom. Čiže realita nie je taká, že tu je niečo a tu sú nuly, ale realita je taká, že tu je niečo a tu je tiež niečo. Keď sa to naozaj chytí a naťahuje. No, prečo je to tak? Pozrite si tam v tom texte, tam to počítam tak, ako sa to naozaj má. Toto som len tak v hlave si predstavil, že keby bolo také, ako by vyzeral ten tenzor. Že či to vôbec vieme spočítať. Hej? No a toto Ačko a Bčko sú tam presné vzorce, že koľko to vyjde. Hej? Že keď sa to na to naloží nejaké napätie sigma a má to také a také vlastnosti, takže ako to vyjde. Dobre, teraz druhý taký podobný príklad si skúsme zrátať, že máme nejaké teleso, povedzme, takého v priereze štvorcového tvaru, povedzme kocku. A ja sa na ňu teraz pozerám z boku. Hej, že tu je x, tu je z a y ide dozadu. A teraz urobíme to, že na tú kocku tuto hore prilepíme nejakú rúčku a budeme ju ťahať takto prúdko doprava, že nebudeme ju tlačiť zľava, ale túto hornú hranu budeme ťahať doprava, takže spôsobíme, že z tej kocky sa stane takéto niečo. Toto prilepíme na spodok. Toto budeme držať, toto budeme takto ťahať, tak tá kocka sa takto zdeformuje, tomu sa hovorí šmyk. No a materiál má nejakú vlastnosť, ako odoláva takýmto našim snahám o deformáciu. Takisto ako odoláva tomu naťahovaniu, tak nejak on odoláva tomu šmyku. A na to všetko sú nejaké konštanty, ktoré tam máte vymenované v tom texte. Skúsme si teraz bez toho, že by sme príliš riešili, ako by sme to robili, ja som to naznačil, ale že toto prilepíme, tuto prilepíme rúčku a budeme ju ťahať doprava. Takže vlastne výsledok je toto. A teraz, čo sa tu deje s x, y, z? Ako vidíme, tak s y a z sa nedieje nič. Hej, zase vidíme to, že tie body cestujú len takto. Takže tu bude, že plus s y a z 0. A s x sa deje zaujímavá vec, že on ide doprava, ale podľa toho, ako je vysoko. Keď je na podlahe, tak nejde vôbec, a keď je v maximálnej výške, tak nie maximálne. No a vidno, že medzi tým tak nejako lineárne. Čiže nárast x je lineárne závislý od z. Takže tu bude nejaké kz. A to k je nejaká konštanta, ktorá definuje, že ako to odoláva nejakému napätiu. Hej, máte detaily v tom texte. Takže zase sa pokúšam nájsť vzorček, že ako napíšem ui. Tak zase to bude nejaké k krát delta I1, čím hovorím, že to je konštanta a UI nemá komponenty iné ako prvú. Iba prvá komponenta je nenulová. Lenže teraz je to vynásobené x trojkou, lebo tu je z. Tu bolo, keď si pozriete, ten nárast bol, že x plus niečo krát x. Toto som tiež mohol nazvať, že k. K krát x. A tu je nejaké
x plus k krát z. Čiže tam je x1 plus k krát z krát x3. Čiže toto je stručne zapísaný ten vzorček, že čo je tu napísané cez tie stĺpčeky. A je pripravený na to, aby sme z neho zrátali parciálne j. Mu i, čo by sme samozrejme aj z toho všetkého vedeli, takže komu toto nevonia, tak kľudne to môže robiť takto, akože ťažkopádnejšie, keď si viac dôveruje v takomto výpočte. No a čo tu dostaneme? Prvé dve veci sú konštanty. A táto je parciálne x3. No, napíšem detailne. Toto je zase delta j3. Čiže to je k krát delta i1 delta j3. No a pozriem sa, že čomu zodpovedá samotný tento člen, samotný tento, alebo len toto. Táto vec, to je matica, že potrebuje ičko 1 a ječko 3. Takže to bude, kde? To bude 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Hej, to je takáto matica. I je tý prvok tejto matice. Teraz, ako vidím, tá vec nie je symetrická. Ja som zrátal len polovičku. Takže teraz potrebujem symetrizovať, dať taký istý člen s vymeneným ječkom a ičkom. Tak už vidím, ako bude vyzerať celok, že epsilon i bude toto plus naopak lomeno dvoma, čiže k lomeno dvoma krát delta i1 delta je 3 plus naopak, čiže delta i3 delta je 1. To je akože vymenené i je v tom prvom výroze. No a čo to bude robiť teda s touto maticou? Táto matica už je taká, že má jednotky symetricky. Čiže už je symetrická tá matica, takže je to výraz pre tenzor deformácie, ktorý môže byť v princípe dobrý. Keby nebol symetrický, tak nemôže. No a čo tu vidíme? Vidíme mimo diagonálne členy. Takže členy 1, 3 miesto a 3, 1 miesto, ktoré tam vyskočili, signalizujú, že sa deje šmyk v rovine x 1, 3. Zhruba povedané. Hej. Takže tie mimodiagonálne veci, toto je za šmyk v rovine 1, 3, to je za šmyk v rovine 1, 2, keby sme robili, a toto by bolo za šmyk v rovine 2, 3. Dobre, to boli také jednoduché príklady, že keď vám niekto zadá účko, tak si máte z neho vedieť vypočítať tenzor deformácie. Hej. To boli príklady, že môžete to robiť kľudne aj takto stĺpčekovo, ako vám je jedno, prípadne sa akože pozrieť poriadne na tie indexové výpočty, lebo sú rýchlejšie, a naučiť sa to takto. Každopádne nejako to robiť treba vedieť. No a poďme teraz na ďalšiu vec, že momentálne v teórii toho pružného kontinua máme v hre dva tenzory, ktoré sú rovnakého typu, čiže majú dva indexy. Jeden tenzor je ten, ktorý sme teraz počítali, ten tenzor napätia, tenzor deformácie, pardon. No a druhý tenzor je ten, ktorý som sa preriekol, že tenzor napätia, ten už je v hre dávno. Ten je v hre v celej mechanike kontinua, čiže aj v kvapalinách, aj všade. Takže aj tu. No a teraz, ako by tie tenzory mali nejak súvisieť, ak vôbec? Že či je nejaký dôvod, aby oni súviseli? Takže to uvediem pod názvom, že Hookov zákon. Ten Hook sa písal s E na konci. Takže niekedy to nájdete napísané aj ako EO. No a jeden tenzor bol tento, druhý tenzor bol tento, tento bol tenzor napätia,
Tento tenzor bol tenzor deformácie. Dobre, teraz sa vrátime k základnej povahovej črte pružného kontinua. Že pružné kontinuum má fixný názor na to, že ako má vyzerať, to som tu spomínal. A keď ho začneme deformovať, tak keď ho začneme na ňo tlačiť nejakými silami, tak on sa zdeformuje, ale len čo prestaneme, tak sa vráti tam, kde bol. Hej? No a čo vyrábame, keď na ňo tlačíme nejako, aby sa zdeformoval? Vyrábame plošné sily. Kde sú skryté plošné sily? V tomto objekte. Teraz, čo spôsobujú tie plošné sily? Deformáciu. Takže čo by malo existovať? No nejaký vzťah týchto dvoch vecí. Že keď ma tak a tak zdeformujete, ja tam vyvolám také a také plošné sily, lebo sa bránim. Alebo naopak, keď vy vyvoláte plošné sily, hej, proti tým mojim, tak ja som ochotný sa zdeformovať. Takže mali by existovať nejaké vzorce tohto typu, že jeden tenzor je funkciou druhého tenzora. To je práve ten akt tej pružnosti. Že proti plošným silám sa bránim. Vyvolám nejaké protisily, tie plošné, a spôsobí sa deformácia. Teraz, keď to zapíšem takto, že to má indexy, tak si uvedomím, že to je nejaký taký vzorec, že toto je dokopy 9 objektov naukladaných do symetrickej matice, takže reálne len 6, ale v skutočnosti 9. Hej, že 1, 1, 1, 2, 1, 3, až tu bude 3, 3. A teraz, keď zapíšem také niečo, tak chcem povedať, že v princípe každá komponenta toho tenzora môže závisieť od každej komponenty toho epsilon. Takže tuto môžem napísať, že I je tá komponenta tohto tenzora, bude závisieť jednak od toho, kde som, a jednak od toho, že aké sú deformácie. Keď to beriem v tomto balení. Keby som to bral v tomto, tak to budú naopak tie veci. Hej? Čiže tuto budú 1, 1, 1, 2 až 3, 3. A tuto je akože 9 premenných, ale napíšem, že v skutočnosti len 6. Lebo je to symetrický tenzor. A týchto je tiež 9, ale tiež v skutočnosti len 6. No a snahe odhaliť ten zákon si uvedomíme, že tieto epsilony by mali byť malé, lebo keď sa pozrieme na to, kde je ten základný vzorec, už je preč, no ale keď si ho pamätáme, že epsilon i je jedna polovica parciálne i u j plus parciálne j u i. No a tieto veci sú malé podľa predpokladu lineárnej pružnosti. Takže aj ten tenzor deformácie by nemal byť veľký, lebo keď spôsobíme príliš veľkú deformáciu, tak už nie sme v lineárnej pružnosti, už sa to začne kade ako, ja neviem, deformovať tiecť a neviem čo všetko. Veci, ktoré nepatria do úvodného kurzu, ktoré sú oveľa náročnejšie. Takže aby to bolo také, že ešte to patrí do úvodného kurzu, tak by to mali byť tieto veci malé. Hej? No a keď sú malé, tak robíme akože Taylora, že hľadáme závislosť nejakej veci od nejakej, ktorá nemá dôvod byť malá, a nejakých, ktoré majú dôvod byť malé. Hej? Tuto sú 3 premenné a tuto je 6 premenných. Hej? Naozaj. Takže ja hľadám 6 funkcií, 6 premenných, z ktorých, koľkých? 9 premenných, z ktorých 3 nemám dôvod nejak aproximovať, tie môžu byť veľké, ale 6 je malých, tak môžem skúšať robiť akože Taylorov rozvoj a že čo to dá do najnižších rádu. Takže napíšem, že sigma i j, r a epsilon, teraz myslím nejaké KL, že bude sigma i j, r, 0, čiže rozvíjam to okolo nuly, lebo tie veci sú malé, plus, teraz tie lineárne prírastky, čiže nejaké parciálne sigma i j podľa epsilon kl,
v epsilon rovná sa 0 krát epsilon kl plus vyššie členy, vyššie rády. No, a teraz také niečo sme už viackrát tu mali, že čo je táto vec? Že plošné sily, ktoré vyvolala nulová deformácia. Tak aké plošné sily vyvolá nulová deformácia? Asi nulové, lebo iba ak to zdeformujem, to pružné prostredie, tak ono reaguje plošnými silami. Takže tu očakávam, že toto z logiky veci by mala byť nula. A táto vec, tá sa len vhodne zapíše. Že koľko to má indexov? 4. Tak zavediem nejakú vec, ktorá bude mať 4 indexy, tie, ktoré sú tu, i, k, l. No a ešte od epsilonu už tá vec nezáleží, lebo nezávisí, lebo epsilon sme položili rovné nule, ale ešte sú tam tie rk. Takže aký je koniec? Že je to lineárne v tých epsilonoch. Že je to c, i, j, k, l ako funkcia r krát epsilon k, l. Sigma i, j, r a epsilon, že vyzerá takto. To je samozrejme prvé priblíženie. Tu by boli teraz tie vyššie rády, čím by sa to riadne skomplikovalo. Tam by vyšli do hry nejaké vyššie tenzory a boli by v kvadráte tie tenzory deformácie. Hej, viete si predstaviť. A tretia mocnina, štvrtá, ešte oveľa viac indexov ako doteraz. Lenže každý vyšší člen by mal byť oveľa menší ako ten predchádzajúci, takže si zoberieme, že zaujímam nás také prvé priblíženie, základný efekt a to by malo byť v tomto. No a o čom nás informuje tento objekt? Pozriem na to, vidím 4 indexy, vyzerá to, že by to mal byť tenzor. Tenzor 4. rangu, čiže aký strojček by k tomu sa mal nakresliť? Alebo mlynček? Malo by to byť niečo také, že tu sú 4, on sa volá C, tento mlynček. Tuto sa hádžu 4 vektory. Nejaké A, B, C, D. A tadiaľ to vypadáva nejaké číslo. Hej, keď do toho hodíte. To je tenzor, ktorý má 4 indexy. A toto číslo, ktoré tam vypadne, by bolo C, I, J, K, L, A, I, B, B, J, C, K, D, L. Hej, to sú komponenty tých vstupov, tých vstupných vektorov. To už nemá voľný index, takže to je číslo. A teraz, akú informáciu nesie ten tenzor? Rozumieme informácii, ktoré nesú tie doterajšie tenzory. Sigma i, to sme si študovali, že čo to robí. Tam je nejaký ten Cauchyho vzťah, že plošná sila na plôžke ds je v tomto. Epsilon tenzor tiež rozumieme, ten spôsobuje, ten meria deformácie. Je v ňom podrobná informácia o tom, že keď dva body sú tak v tomto smere a v takejto vzdialenosti a urobím to posunutie, takže ako zmenia svoju dĺžku, vzdialenosť. Hej, to je všetko v tomto tenzore. A teraz by nás zaujímalo, že v princípe aká informácia je v tomto tenzore. No tento tenzor nám dáva do súvisu deformáciu a napätie. Takže od čoho tak asi môže závisieť? No od materiálu. Že keď s tým istým materiálom urobím takúto deformáciu, tak to dopadne ináč, ako keď to urobím s nejakým iným materiálom. Hej? Keby som tento tenzor niekde našiel, jeho hodnoty pre železo, tak to by mi umožnilo vypočítať, že keď železo budeš naťahovať tak a tak, tak vzniknú také a také plošné sily. Lenže keď to isté budem robiť, ja neviem, s gumou alebo s nejakými inými vecami, ten istý experiment vyjadrím tou istou rovnicou, ale toto už musí byť zobraté pre ten materiál iný, s ktorým robím nejaké tie akcie, že rôzne typy deformácií. No a takže toto je vlastne vec, ktorá charakterizuje pružné
vlastnosti kontinua. Že pružné vlastnosti sú zakódované do tohto tenzora. Keď chcete opísať pre nejaký materiál, ktorý je pružný, všetky jeho pružné vlastnosti, tak musíte zadať tento tenzor. A čo znamená zadať všetky jeho vlastnosti? Vlastne, keď viete tento tenzor, tak viete predpovedať, že keď urobím tú a tú deformáciu, aké vznikajú plošné sily, alebo naopak, keby sme tie vzorec obrátili, že keď na to zapôsobím tak a tak, ako sa to bude deformovať. To všetko je v tom tenzore. Čiastočne to máte v tom materiáli, na ktorý som sa tuto desi odvolával, že ako sú tam uložené v tom tenzore tie informácie podrobnejšie. Tam máte odpovede na veci, ako to bude reagovať na naťahovanie, ako to bude reagovať na skrúcanie, ako to bude reagovať na šmyk a tak ďalej. To všetko sú nejaké komponenty toho tenzora, ako uvidíme. Teda už neuvidíme, ale uvidíte, keď sa pozriete do toho textu. Hej? Tak to myslím. Čiastočne tu ešte budeme na tom pracovať, ale ak chcete vidieť tých detailov viac, ktorých je tam celkom dosť, hej, to je celá veda okolo toho, a nejakí inžinieri, ktorí s tým musia robiť, tak sa toho musia naučiť viac menej všetko to, čo tam k tomu treba. Ale my teraz nemáme tú ambíciu sa naučiť všetko, čo sa učia inžinieri. Ale takú, že z akých fyzikálnych princípov to celé vzniká, aby sme prípadne, keď na to narazíme, tak vedeli ísť hlbšie. Dobre. Teraz tento tenzor, ktorý charakterizuje tie pružné vlastnosti kontinua, ako vidíme, má 4 indexy. A každý z tých indexov nadobúda hodnoty 1, 2, 3. Ako to všeobecne chodí v týchto zápisoch teraz. Takže, koľko to má komponent? Na tomto mieste sú 3 možnosti. Ku každej z tých troch mám ďalšie 3 Ečka. To už je 3x3, 9. A ku každej z tých 9 mám ďalšie 3 Kčka. To je 9x3, 27. A ku každej z tých 27 mám ešte trojicu Eliek, takže to je 27x3 alebo 9x9, čo je 81. Hej. Takže to je 81 komponent. Čiže to je obrovská informácia v tom tenzore. V skutočnosti to bude menej, ako hneď uvidíme, ale stále dosť. Prečo bude menej? Pretože ten tenzor má nejaké symetrie. Napíšem ich tu. Metódou pozriem a vidím viac menej. Zistím, že to má takúto symetriu. Po druhé, ináč pozriem a uvidím, že to má aj takúto symetriu. A po tretie, dosť komplikovane sa pozriem a zistím, že to má takúto symetriu. Tieto vidno veľmi ľahko. A táto je ťažšie. A tuto mám, v ktorom si textíku, teraz neviem naspamäť v ktorom, možno to je v tomto. Ale nezdá sa mi to, to bude v niektorom inom. Treba sa pozrieť, hej, tie textíky by ste mali tak preletieť, to sa zíde. Nemusíte všetko vedieť, čo tam je, ale aspoň tak vidieť. V jednom z tých textíkov je vysvetlená táto symetria, tá ťažšia, dosť detailne. No a odkiaľ sú tie ľahké? No tak napríklad, keď vezmem vážne, že ako to vzniklo, že toto je definícia tohto, tak vidím, že voči I je, to musí byť symetrické, lebo sigma I je symetrická. A voči KL to musí byť symetrické, lebo epsilon je symetrické voči KL. Hej? Takže keby som toto vzal doslova, tak to je zjavné. A jednotka aj dvojka. Keby som to nebral tak, že toto derivujem a tak, ale že je tam takýto výraz, tak sa na to dá pozerať aj tak, že tu je dvojica KL, na ktorú sa viaže táto dvojica KL. Hej? To sa vysumuje. A teraz tento tenzor viem, že je symetrický, ale o tomto zatiaľ neviem nič v tej dvojici KL. No ale ako postupujem? Rozložím to na symetrickú, antisymetrickú časť a antisymetrická s touto symetrickou dá nulu, takže zostáva symetrická, ktorú tam má zmysel písať. Keby tam aj bola antisymetrická časť v tom tenzore voči KL dvojici, tak sa nijak neprejaví. Takže ju kľudne môžem povedať, mne to je jedno, či tam je. Hej. Keďže sa nijak neprejaví, tak čo ju tam budeme držať, tak povieme, že ona je nula.
Takže je to len symetrická časť, lebo sa to spája so symetrickým tenzorom. No a táto symetria je zjavná, lebo toto je symetrické, tak aj tu musí byť symetrické. Nemôže byť rovnica, kde tu je symetrické niečo a tu je nejaké iné ako symetrické. To by bola nezmyselná rovnica. Takže s IEčkom je to úplne triviálne, s KLkom je to trošku menej triviálne, lebo si treba uvedomiť, že tam teoreticky môže byť antisymetrická časť, ale neprejaví sa. Takže poviem, že nebude. No a s tou výmenou tých dvojíc, na čom je toto založené? To je založené, ako je tam v tom textíku podrobne vysvetlené, na tom, že chceme, aby existovala potenciálna energia deformácie. Že keď niečo začnete deformovať, aj tým najkrkolomnejším spôsobom, naraz skrúcať, sťahovať, neviem, čo všetko sa dá robiť, strih, skrúcanie, torzia, neviem, čo všetko, takže sa to investuje do nejakej potenciálnej energie. Že vy tam vykonáte nejakú prácu pri tom deformovaní a tá práca je uložená v potenciálnej energii a keď to prestanete robiť, tá toľko isto energie, ktorú ste tam vložili, sa vám to dá použiť na niečo iné. Že keď ste si dali tú námahu a skrútili to, je tam nejaká energia, ktorou môžete, ja neviem, vyťahnuť vedro plné vody zo studne alebo niečo také. Takže ak si predstavujeme tak, že deformácie by mali byť investované do potenciálnej energie, tak sa ukazuje, že to chce podmienku túto. Viac o tom nejdem tu hovoriť. Je to čistá matematika v tomto zmysle, dokázať túto vec. A je to urobené v jednom z tých textíkov. No, dobre, toto si celkom zapamätáme. A teraz najmä takto, že poďme spočítať, koľko je tam teda naozaj nezávislých komponent. Že 81 by bolo, keby sme nevedeli o týchto symetriách. Ale my vieme o tých symetriách a vďaka tomu to zníži počet komponent. My sa na to môžeme teraz pozerať takto, že túto a túto dvojicu zapíšeme ako nejakú dvojicu AB. Hej? Čiže Ačko to je to IJ a Bčko je to JI. Teraz, koľko je tých Ačiek? Hej? Keďže I je symetria za túto symetriu, Ačiek je len 6. Lebo mám 3x3 maticu, ktorá je symetrická, takže mi stačí vedieť tieto veci. A tieto nemusím vedieť. To je 6 čísel. Takže toto je 6 čísel. To Bčko z rovnakých dôvodov je tiež 6. Tá dvojica KL tiež nadobúda 6 nezávislých hodnot. Takže ja si to môžem predstaviť ako maticu 6x6. Teraz. Že preusporiadam, jednoducho tu budem rátať 1, 1, 1, tie, ktoré sú tu. 1, 1, 1, 2, 1, 3, 2, 2, 2, 3 a 3, 3, to budú od 1 po 6. To isté v tom druhom indexe, v tom Bčku, to bude od 1 po 6. Takže teraz vnímam niečo, čo má dva indexy, ktoré bežia od 1 po 6. Čo môžem nakresliť ako maticu 6x6? A teraz nastúpi tá tretia podmienka, ktorá čo hovorí, že celé dvojice, keď vymením, tak je to isté. Čiže keď vymením AB, tak je to isté. No a keď vymením AB, a má to byť to isté, tak to znamená, že táto matica je symetrická. No a čo to znamená? Že iba tieto veci musím vedieť. 6x6 matici. No a koľko ich je? Všeobecne to je n plus 1 lomeno 2. Čo už som tu tuším vysvetľoval, že všetkých dokopy je n na druhú. Odčítam diagonálu, to je n. A potom mám dve rovnaké polovičky, takže zistím, že ten zvyšok deleno 2, to je jedna z tých polovičiek a plus diagonála vyjde toľkoto, keď si zrátate. Čiže rozbijem si to na diagonálu a dva trojuholníky, dokopy je ich n na druhú, dokopy je ich n na druhú a diagonála má n. Tak potom ľahko zrátam, že koľko je týchto. Hej. Takže toľko to vyjde, že toľko má symetrická matica m krát n. My teraz máme symetrickú maticu 6x6, tak sem dosadím 6. 6 deleno 2 je približne 3, krát 7,
približne 21. Hej, takže dokopy je ich 21 tých komponent. To je akože len v úvodzovkách 21 komponent nezávislých. Hej, čiže toľko to bolo a priori, kým to nemalo symetrie, kým sme nevedeli o symetriách. A keď už vieme o symetriách, tak zistíme, že sa to z 81 redukuje na 21. Tých 21 komponent, ako vidíme, sú všeobecne funkcie ešte. Teraz, kedy to budú funkcie? No, keď pružné vlastnosti závisia od toho, kde som v tom kontinu. Čiže keď je to kontinuum nehomogénne, sa povie. Homogénne kontinuum, tu nemá mať prečo R-ko. On je v každom bode rovnaké. Takže homogénne kontinuum má 21 konštant, to najhoršie. A nehomogénne kontinuum, to najhoršie, najkomplikovanejšie, má 21 funkcií. Dobre, teraz my ideme opačnou cestou, že študovať tie kontinua, ktoré potrebujú naozaj tých 21, či už konštant alebo funkcií, nedaj Bože, tak to je obrovská veda a je to hrozne komplikované. Dávno vyriešená v zásade, ale na proste veľa prednášok a nič to človeku tak veľmi nedá. Ale čo človeku celkom niečo dá, je opačný extrém, že ako vyzerá najjednoduchšie kontinuum. Že to najhoršie, ako vidíme, má 21 funkcií. A teraz opačný extrém ideme študovať, že ako vyzerá najjednoduchšie kontinuum. Že akú informáciu mám dodať, ak chcem opísať pružné vlastnosti najjednoduchšieho kontinua. No, to najjednoduchšie kontinuum sa volá homogénne a izotropné. Čo to znamená? Homogénne som pred chvíľou viac menej povedal, že to kontinuum, ako tak idem po ňom, tak nemám dôvod mať iné jeho vlastnosti niekde ako niekde inde. Čiže všade rovnaké, nejaký taký homogénny kus železa nemá dôvod mať iné pružné vlastnosti na ľavom konci ako na pravom konci alebo v strede. Samozrejme, keď to železo budete nejak zložito spracovávať a spôsobíte nejaké jeho komplikované vlastnosti, že na ľavom konci bude hustejšie ako na pravom alebo nejaké iné, tak to už nemusí platiť. Ale keď ho vyrábate tak ako kus železa spravodlivo všade rovnako, tak vám vidie, že je homogénne. No, čiže homogenita toho kontinua vedie vlastne na to, že C, I, E, K, L sú konštanty. A teraz, čo je to izotropnosť kontinua? To je tá druhá dôležitá vlastnosť. To je, že v každom smere má rovnaké vlastnosti. Že to nezávisí od nejakého otočenia nejakého smeru a robenia toho istého. Že sa bude diať s tým, ten istý výsledok, keď budete robiť v rôznych smeroch niečo. Čiže napríklad, keď máte takúto kocku a teraz ju skúsite takto rozťahovať nejakou silou, no tak spôsobíte nejakú deformáciu. Teraz ju skúsite takto rozťahovať tou silou, teoreticky môžete spôsobiť inú deformáciu. Keď má tá kocka iné vlastnosti v tomto smere ako v tomto smere. A všeobecne povedané, to môže závisiť od smerov, kadečo, nie len toto. Napríklad môžete ju skúšať skrúcať. Takže predstavte si, že chytíte tie pravý a ľavý bok a skúsite ich takto rotovať oproti sebe. No, bude sa brániť samozrejme, ale nejako ju zdeformujete. A teraz to isté urobíte s vrchom spodkom a s predným zadným a to môžu byť tri rôzne výsledky, čo to urobí. Takže tie tri rôzne reakcie, ak to nie je izotropné. Ak to je izotropné, tak číselne rovnaké výsledky v každom smere. A teraz táto vec, ktorú tak celkom rozumieme intuitívne, že čo sa má diať s tým kontinuum, by mala byť zakódovaná do tohto tenzora. Takže teraz izotropnosť, čo je nezávislosť od smeru v tých telesách teraz, my chceme nejako opísať, že čo to je v jazyku toho tenzora. Tak na to potrebujeme otvoriť matematické okienko. Že
že čo sú to izotropné tenzory. No, skúsim uviesť jeden príklad jedného tenzora. A to je tenzora, ktorý robí skalárny súčin. To je tenzor, ktorý robí bodku. Že vy do neho hodíte Ačko a Bčko a ide z toho A bodka B. Skalárny súčin. Čo je číslo? A skalárny súčin je bilineárny, ešte aj symetrický, ale teraz je dôležité to, že je bilineárny. Takže dokopy, podľa toho, ako sme zaviedli, že čo je to tenzor, tak proces robenia skalárneho súčinu je tenzor. Že hodím tam dva vektory, vypadne mi ich skalárny súčin. Takže robí to tento mlynček. Teraz, ako to vyzerá komponentne? Že ten výsledok je delta IJ krát AI krát BJ. Takže toto sú komponenty toho tenzora, ktorý robí skalárny súčin. I je komponenta toho tenzora. No a teraz, akú má vlastnú skalárny súčin? Predstavte si, že zoberiete tie dva vektory takto, napríklad, že to sú oni. A teraz ich skúsite zrotovať. Že jeden aj druhý zrotujete tým istým spôsobom. Napríklad v rovine o uhol 90 stupňov. Tak z Ačka urobíte toto a z Bčka urobíte, ak dobre vidím, takéto niečo. Kde A s čiarkou a B s čiarkou sú zrotované AB. A tu som mal napísať veľmi dôležitú vec, že rovnako. Rovnako zrotované. Lebo keby ste Ačko zrotovali okolo inej osy o iný úhol ako Bčko, tak vám nevidie ten istý skalárny súčin. Ale keď to zrotujete rovnako, tie dva vektory, tak vieme, že to dopadne rovnako. To znamená, že samotný proces robenia skalárneho súčinu je rotačne invariantný. Že keď máte nejakú dvojicu, z ktorého vypočítate skalárny súčin a celú tú dvojicu zrotujete, hoci ako okolo hoci ktorej osi o hociaký uhol a potom vypočítate skalárny súčin, tak vám vyjde to isté číslo. To je nejaká dôležitá vlastnosť tohto delta IJ. A nazvem ten tenzor, že ja neviem, S, že skalárny súčin. To je tá bodka. Tak on robí A krát B, hej? No a to, že má tú vlastnosť, ktorú som teraz hovoril, môžeme napísať tak, že tento tenzor, ktorý robí skalárny súčin, má takúto zaujímavú vlastnosť, že keď do ňoho hodíte rotačnou maticou A zrotované argumenty, tak vám vyjde taký istý výsledok, ako keď ste hodili pôvodné argumenty. Práve tomuto sa hovorí, že ten tenzor S je izotropný. Že je rotačne invariantný, že to nezávisí od konkrétneho smeru, že ako absolútne trčia tie vektory, len aké sú voči sebe. Keď to celé zrotujete, oni sú niekde úplne inde nastavené, tie dva vektory, ale majú rovnaký skalárny súčin. Takže to je izotropnosť tej situácie, tej procedúry. Ešte jeden zaujímavý skalárny zaujímavý tenzor je, dajme tomu, že O ho nazvem, O a B, C je takýto tenzor, že jak to napísať? No, napíšem, že počíta objem rovno bežno stena A, B, C. Čo je takýto útvar, to som myslím, že už tu spomínal, že mám A, B a ešte nejaké C.
tak urobím nejaký takýto útvar z toho celého. Neviem, či to veľmi dobre kreslím. Alebo viem, že to nekreslím veľmi dobre, presnejšie povedané. Tak to je to. No, viete si predstaviť, nejdem to teraz opravovať, že na tie tri vektory natiahnem tie rebra. Asi dobre, druhý pokus. Najprv to urobím v rovine. Fajn, to je to Ačko, Bčko. Potom ešte tam dám tretí a celé to vytiahnem v tom treťom smere. Takto. Dobre, tiež nie najlepšie, ale lepší pokus ako to predtým. Tomu sa hovorí rovnobežnosten natiahnutý na vektory ABC. A už som spomínal, že jeho objem tohto rovnobežnostena sa dá počítať takto. Toto číslo môže výjsť aj záporné. V tom prípade to asi ťažko bude objem, takže sa to volá tzv. Orientovaný objem. Orientovaný objem môže byť aj záporný. A keď chcete naozajstný objem, tak z toho treba urobiť absolútnu hodnotu. No a táto vec sa počíta zase, keď si to rozpíšete cez epsilony a delty a tak, tak zistíte, že to je takýto výraz. Takže tu vidíte trojindexový objekt, tenzor tretieho rangu. Takže musí existovať nejaký strojček A, B, C, ktorý sa volá objem. No a z ktorého vypadáva ten objem? Objem rovnobežnostena. No je to tenzor, ktorý prijíma tri indexy, takže to bude mať prijíma tri vektory, takže ten tenzor bude mať tri indexy a budú sa lepiť indexy tých vektorov, ktoré tam hádžeme. No a čo je zaujímavé a čo je dosť zjavné, zase, že predstavte si, že už máte tri vektory, natiahnete na ne rovnobežnosten a teraz niekto vám povie, že otočte všetky vektory, z ktorých ste to robili, rovnakou maticou. V priestore celé to otočíte. No tak vám vyjde čo? Vyjde vám otočený rovnobežnosten. No ale dúfam, že je zjavné, že má rovnaký objem. Hej, pozriem a vidím, že keď raz niečo má nejaký objem a otočím to, tak sa nestáva, že by sa ten objem zmenil. Takže to je ďalší príklad rotačne invariantného alebo izotropného tenzora. Jeden mal takéto komponenty a druhý má takéto komponenty. Takže tie sme si priamo viac menej preverili, že to sú izotropné tenzory. Že oni robia takú robotu, ktorá je rotačne invariantná. A čo je teraz zaujímavý matematický výsledok, ktorý je veľmi netriviálny. A to je akože koniec a hlavné posolstvo tohto matematického okienka, že všetky izotropné vektory sa dajú poskladať v úvodzovkách z delta IE a epsilon IEK. Platí takéto tvrdenie. Čiže vlastne tie dva, ktoré som opísal, tvoria základné stavebné kamene, z ktorých poskladáte akékoľvek. A len treba teraz vysvetliť, že čo znamená, že sa dajú poskladať. Že chcem nejaký tenzor, ktorý má 5 indexov. IEK, LM. Tak, a chcem, aby bol izotropný. Tak prečítam si túto vetu a teraz mám rozmýšľať takto, to je obsah tej vety, že tu je 5 indexov a ja mám stavebné kamene, ktoré majú 2 indexy a 3 indexy. Tak z nich môžem poskladať 5 indexovú vec. A to mnohými spôsobmi. Napríklad môžem poskladať, že tieto IE budú na delte a KLM budú na epsilone. To je jedna možnosť. Hej. Teraz je tam spústa ďalších možností. Že napríklad na delte bude IK
a na epsilone zvyšok. J, L, M. Teraz tu budú tri bodky, všetky možné kombinácie, ktoré tam existujú, ktoré sa navzájom líšia. A teraz to, že dajú sa poskladať, znamená, že tu bude K1, ľubovoľné, tu bude ľubovoľné K2 a tak ďalej. Že to sú nejaké také lineárne kombinácie týchto výrazov. Tieto veci, čo sa tu dejú, to, tie stavebné kamene, nemyslím tie základné, ale už táto vec, tomu sa hovorí tenzorový súčin, ale to teraz nepotrebujeme rozoberať. Takže to sú lineárne kombinácie tenzorových súčinov týchto súčiastok. Hej, to je ten obsah. No, táto veta má taký zaujímavý status, že každý sa na ňu odvoláva a každý ju považuje za všeobecne známu. Hej, kdekoľvek, či keď narazíte niečo vo fyzike, kde toto treba, tak nájdete tam komentár, že ako je všeobecne známe, platí to a to. Hej. Teraz si poviete, tak idem pátrať, že keď je to všeobecne známe, že nech mi to niekto dokáže. Že ako vyzerá tá veta aj s dôkazom, hej, aby som sa poučil. No a zistíte, že to prakticky nenájdete. Aspoň ja som to hľadal pomerne dlho a nenašiel som dôkaz tohoto. Našiel som po dlhom čase, ale taký, že človek by to ani nespoznal veľmi. Takže som vypísal bakalárskú prácu, kde som to jednému človeku dal spočítať. Nie je dôkaz tej vety všeobecne, ale konkrétne pre 0 indexov, 1 index, 2 indexy, 3 indexy a 4 indexy. To sa dá ešte celkom dobre urobiť. Čím viac je tých indexov, tak tým je to viac roboty. Takže pri štyroch sme už zastali. No a ten človek sa volal Marius Kádek. Marius Kádek. A spomínam to, pretože na mojej stránke nájdete bakalárske práce ľudí, ktorých som viedol. A je tam aj táto práca, zhruba 10 rokov stará. A nájdete detailne, že ako sa to robí. Čiže keď chcete dôkaz tejto vety a stačí vám to pre od toľko po toľko indexov, nie úplne všeobecne, tak ten dôkaz tam nájdete. Úplne ľahké, veľmi ľahké, už trošku ťažké, už celkom dosť roboty a tu už tak, že toto robil, už neviem koľko, ale že sme si povedali, že potiaľ nám to stačí, lebo to treba do kontinua, ako uvidíme. A že ďalej je to už vidíme, že jak to narastá tá obťažnosť, že nebudeme blbnúť a teraz dokazovať ešte pre 5, 6 a tak ďalej. A s 5-kou na tom sedie týždeň, so 6-kou 3 týždňa a tak ďalej, nejak takto by to rástlo. A nikomu to netreba. To, čo naozaj treba, je teraz pre nás táto vec. Hej? A preto sa na štvorke oplatí skončiť. A prečo nám to treba? Takže ja myslím, že uzavrieme matematické okienko a ideme ho použiť. Hej? Takže toto je akože bakalárska práca. Nie, že by sa ten dôkaz nedal úplne absolútne nájsť, ale je, teda našiel som niekoľko stránok, ktoré tvrdili, že to dokazujú a dokázali niečo úplne iné. Našiel som spustu blbých dôkazov, ktoré vôbec nepochopili, že čo vlastne chcú dokazovať, ale tie, ktoré naozaj pochopili a robili to boli, tuším, dve výnimky absolútne po dlhom hľadaní. A také komplikované, že to sa tu nedá robiť. Takže ja by som navrhoval sa úplne uspokojiť buď s tým, že mi uveríte, čo trošku menej navrhujem, alebo že si pozriete túto prácu a aspoň po tú dvojku dôjdete, že ako sa to robí. Hej. Tam sa napíšu v podstate takéto nejaké podmienky a vyriešia sa nejaké rovnice. Hej, to je celé. Že vždy to vedie na nejaké rovnice, ku ktorým treba nájsť najvšeobecnejšie riešenie. A ukázať, že to najvšeobecnejšie riešenie je také, ako sa tu tvrdí. Dobre, teraz poďme k tomu, na čo to potrebujeme my. Vrátime sa, hej, k tej fyzike, z ktorej sme na chvíľku odišli. Že my potrebujeme opísať tento tenzor. Tenzor tých pružných vlastností toho kontinua. On sa aj tak nejako podobne volá. Nejaký tenzor čohosi pružného. Nájdete to samozrejme v tom texte. Pravdepodobne aj s anglickým názvom. No a teraz si poďme zahrať tú legovú hru, že vlastne to je dokonalé lego. Hej, že máte kocky, ktoré sa volajú delta IE a epsilon IE K. Hej. Plné vedierko takýchto a plné vedierko takýchto.
A teraz vám povedia, poskladajte domček, ktorý má 4 indexy. Lebo C, I, K, L má 4 indexy. Hej, tak uvázal som príklad, že ako sa robia 5 indexové veci, ale to nepotrebujeme. Potrebujeme naozaj urobiť tie 4 indexy. No tak najprv sa pozeráme na to vedierko s tými epsilonmi a zistíme, že ono by už pokrylo 3 indexy z tých 4. Takže s čím by sme to museli doplniť? No nejakými kockami, ktoré majú jeden index. Ale také nemáme. Takže aký to má dôsledok pre tento tenzor, že nemáme jednoindexové kocky v treťom vedierku? Čo myslíte? Máme skladačku, že potrebujeme tak, ako sme tu poskladali 5 indexov z tohto a z tohto, potrebujeme poskladať 4 indexy a máme k dispozícii to isté, čo tam, čiže koľko chceme delt a koľko chceme epsilonov. Takže ako je to s použitím epsilonov v tejto skladačke? Nemôžeme použiť vôbec. Hej? Lebo ono by odnieslo 3 indexy a ten štvrtý by sme potrebovali vedierko s jednoindexovými kockami a také nemáme. Takže tu sa to zjednodušuje. Hej? Toto vôbec nemôžeme použiť. No a keď už teda delty môžeme použiť, tak napíšem deltu a teraz uhrám všetky možné kombinácie, ktoré tam existujú. Ktoré sú rôzne navzájom. Hej? Čiže napríklad prvá delta môže niesť IE, no ale potom druhej už neostane nič iné ako niesť KL. Potom je ešte aká možnosť? Skúste mi nadiktovať, čo mám dať na prvú deltu, aby to bolo niečo iné, ako je tu. IK a potom čo má byť na druhom? Áno, dobre, to je jedno, napíšem takto. A je ešte nejaká iná možnosť? Ešte IL. Všimnite si, že Ičko, toto, sa v prvom prípade spája s Ječkom. Hej? A to druhé už je jasné. V druhom prípade sa Ičko spája s Káčkom. A to druhé už je jasné. A tretí prípad ešte existuje, že Ičko sa spojí s Lkom. A potom tu musí byť ten zvyšok, čiže JK. No a čo mám teraz urobiť? Mám napísať, že toto je nejaké A krát toto plus B krát toto plus C krát toto, kde ABC sú konštanty, lebo už z homogenity vieme, že to celé má byť konštantné. Že to nemôže závisieť od XYZ vďaka homogenite, takže ABC musia byť konštanty. Keby homogenita nebola, tak ABC by boli funkcie. No a teraz nasadíme podmienku, že toto sa má rovnať C, J, I, K, L. Túto symetriu. Tak ak toto je C, J, K, K, L, tak jednoducho vymením v tom výraze Ičko a Ječko a mám ten príslušný výraz pre J, I. Tuto vymením Ičko a Ječko a nič sa nestane. Takže tu bude to isté, čo doteraz. Teraz tu bude čo? Keď vymením Ičko a Ječko, tak pri Bčku bude delta JK, delta IL a pri Cčku bude delta JL a delta IK. Lenže si teraz všimnem, že táto vec sa rovná tejto veci. A táto vec sa rovná tejto veci. Čiže vlastne tá výmena indexov ako keby vymenila tieto dvojice delt medzi sebou. Že to je čistý efekt. A pritom to má zostať také isté. Ako to obmedzuje tie tri konštanty ABC? Že nejaká symetria vedie na to, že tento výraz sa má rovnať tomu istému, keď vymeníte tieto delty. Vidíte nejakú podmienku na ABC, aby to bola pravda? Tento koniec je nejaké B krát nejaké A plus C krát nejaké B. A má sa to rovnať B krát B plus C krát A, keď vymením tieto veci.
Čo sa musí rovnať? Nie nevyhnutne. Aj pre nuly by to bolo, ale všeobecne, my chceme čo najvšeobecnejšie riešenie. B musí byť rovné C. Vtedy, keď si to tam dosadíte, dostanete, že BR plus BB rovná sa BA plus BB. Vtedy je to dobre a nič všeobecnejšie neexistuje. Takže z tejto symetrie, aby sa toto rovnalo tomu, my dedukujeme, že tu nemôže byť C, ale tu musí byť to isté B, ako je tu. Takže poviem, že bude to takto v zátvorke s tým Bčkom. To znamená to, že B rovná sa C. A teraz si predstavte, že ešte vyskúšame tie zvyšné dve symetrie. To znamená, už vieme toto obmedzenie a napíšeme symetriu KL. Skúste si to urobiť a zistíte, že už nič netreba, že to už má tú symetriu KL. A skúste ešte vymeniť tie dvojice a zistíte, že aj to už je automaticky tam. Že keď uhráte jednu z tých symetrií, tak už automaticky sú tie zvyšné dve. To vyjde. To si, ak neveríte, vyskúšať. A správne, že nemáte veriť, ale máte si to vyskúšať. No a posledný krok je taký, že čísla AB to je príliš malá veda. Keď chceme o niečom prehlásiť, že je veda, tak tam musíme dať grécke písmena. Takže teraz takto má vyzerať naozajstná veda, že výsledok je lambda krát to prvé plus mi krát to ďalšie. No a to je záver tejto legovej skladačky, že najvšeobecnejší tenzor CIEKL, toto je najvšeobecnejší tenzor CIEKL, ktorý je poprvé homogénny, podruhé izotropný a potretie má správne symetrie. Tie správne symetrie len spôsobili, že nejaké B rovnalo sa C. Hej? Pomerne malý zásah, ale predsa dôležitý. Najväčší kus roboty urobilo to tvrdenie, že robte to len z delty a epsilon. Ako náhle my vieme, že to máme robiť len z delty a epsilon, tak je to veľmi jednoduchá práca, ako vidíte. Hej? Keby sme netušili, že to máme robiť z delty a epsilon a mali hľadať tenzor štvrtého rangu s týmito troma vlastnosťami, tak to by bola dosť nepríjemná úloha. Ale keď nám niekto prezradí drobný návod, že jediné také tenzory sú tie, ktoré poskladáte z epsilonu a z delty, tak už je to veľmi ľahké. No a teraz vráťme sa k tomu, že do akého vzorca nám vstupovalo to C-čko. To bol vzorec, ktorý je tento. A tomu sa hovorí Hookov zákon. Taký, že vysokoškolský. Lebo vy poznáte iste Hookov zákon stredoškolský, ktorý nemá žiaden index. Hej, tam je nejaký, ja neviem, Youngov modul pružnosti, ja neviem, niečo také. Samozrejme, že si ho pripomente. Vyhrabte svoje stredoškolské zošity, vygooglite niekde na Wikipédii, že ako vyzerá normálny Hookov zákon a potom ešte pozrite sa do textíku tenzor deformácie Hookov zákon. A tam nájdete aj ten normálny Hookov zákon, stredoškolský, a zistíte, že to je špeciálny prípad tohto. A rôzne ďalšie, tam ešte sú nejaké iné podobné zákony, takisto akože stredoškolské, ja si ich veľmi nepamätám, že by na strednej škole také bolo, ale akože by mohlo byť a možno aj bolo, čo ja viem. Nezdá sa mi to, ale nemôžem to vylúčiť, takže nechcem krivdiť v strednej škole. No ale ten Hookov si myslím, že bol, to mi tak nejak v pamäti. No, takže toto je vysokoškolská verzia, čiže tenzorovo, hej? Alebo všeobecný. No a ako to už chodí, dalo by sa skoro s istotou povedať, že o takom niečom ani nesníval Hook. Takže Hookov zákon, Hook určite celkom mal rozmyslené a mal ten svoj zákon, ten, ktorý vieme, ten stredoškolský. No ale toto je
nejaký tenzorový zákon, ktorý v špeciálnom prípade dáva Hookov, takže ja nemám nič proti tomu, som za to, aby sa volal Hookov, len aby bolo jasné, že samozrejme také nemohol Hook písať. Keď si pozriete, kedy žil Hook, rovesník, ako vieme, Newtona, to ešte o tenzoroch ani nebolo chyrovať, to ešte k tenzorom nejaké stáročia boli, takže to ani v princípe nemohol takto napísať. Ale je to v poriadku, že sa to tak volá. A teraz ideme ho napísať, tento všeobecný Hookov zákon, pre toto CIEKL. To znamená, ako vyzerá Hookov zákon v izotropnom a homogénnom kontinu. Ešte pardon, dôležitá poznámka, že koľko vlastne čísel charakterizuje tento Hookov zákon? Iba dve. Tá lambda a mi. Dve konštanty. Čo to znamená? Že všetky pružné vlastnosti homogénneho izotropného kontinua sú dané dvoma konštantami. Čiže keď chcete vedieť, ako sa správa vo všemožných experimentoch, kde sa prejavuje jeho pružnosť, ako bude reagovať na ťahanie, skrúcanie, ohýbanie, na všetky možné deformácie, aké si viete predstaviť, tak stačí, aby ste vedeli tieto dve konštanty, tieto dve charakteristiky toho telesa, ktoré si nájdete v nejakej, na Wikipédii alebo v nejakých tabuľkách. A už viete predpovedať výsledky, že ako bude reagovať na toto, ako bude reagovať na toto. Hej, z dvoch konštant. Tieto konštanty sa volajú Lameho koeficienty. A vlastne Lameho koeficientami sa parametrizuje ten tenzor, takže potom vstúpia aj do Hookovho zákona. No, tak ako bude explicitne vyzerať ten Hookov zákon? Teraz sigma IE je CIEKL, ktoré je toto, krát epsilon KL. Tak skúsme to takto robiť na spameť, že najprv si bude tam lambda, teraz si predstavíme toto a za tým epsilon KL. Hej. Tak ako vidím, epsilon KL sa s týmto spojí a čo tam vznikne? Epsilon LL alebo KK. A toto delta tam zostane, tak ako je. Takže tu bude prvý člen, bude takto. Teraz plus mi. Krát, za týmto si predstavím epsilon KL. Čo sa stane? Z Kčka sa stane Ičko a z Lka Ječko. Takže tam bude epsilon IE. Plus. A za týmto, keď si ho predstavím, epsilon KL, tak z Kčka sa stane Ječko a z toho druhého Ičko, takže to bude naopak, hej, je I. No a ešte pripomeniem, že o tomto sme sa bavili na minulej prednáške. Možno sa pamätáte, že to je stopa toho tenzora deformácie. Tr epsilon tenzora. No a to sa označuje theta a volá sa to objemová dilatácia. To bolo minulé. A aj tam bolo vysvetlené, že prečo sa to tak volá. Že to súvisí s tým, ako sa menia objemy pri deformácii. Takže už len prepíšem, že konštanta lambda, prvý Lameho koeficient, krát funkcia theta, krát delta IE. A čo je toto? Epsilon je symetrický tenzor, takže toto je 2 krát epsilon IE. Takže to je plus 2 mi. Krát epsilon IE. Hej, to je sigma IE, je toto. To je Hookov zákon pre homogénne plus izotrópne kontinuum. Čiže pre ten najjednoduchší prípad. Toto je Hookov zákon pre všeobecný prípad, keď to CIEKL môže byť komplikované, lebo prostredie je komplikované. A toto je Hookov zákon pre najjednoduchšie možné kontinuum, homogénne a izotrópne. Toto je objemová dilatácia. Čiže je to aj divergencia účka. Hej, tak toto vyšlo. Čiže funkcia.
No a keď máme už toto, tak môžeme pomýšľať na to, že poďme napísať pohybovú rovnicu pružného kontinua. Zobrať všeobecnú pohybovú rovnicu akéhokoľvek kontinua a vybaviť tam dva členy, podobne ako sme to museli robiť v tom, v tekutinách, kvapalinách, že ako to bolo rho a i sa rovná parciálne takto objemová sila Fi plus parciálne J sigma I J bola všeobecná pohybová rovnica akéhokoľvek kontinua. No a teraz potrebujeme toto prepísať v jazyku účka. To chceme v našej kinematike. Chceme cez U R T cez pole posunutí. Tak potrebujem vybaviť Ačko a sigmu. Sigmu už viac menej máme vybavenú, aspoň pre homogénne izotropné kontinu a pre zložitejšie to nebudem písať. A ako je to s tým Ačkom? Tak si uvedomím, že ešte raz ten obrázok. Tu je stabilné miesto toho kúska DV. A on pobehuje odtiaľto na konci vektora U. R, T. Takže dá sa povedať, že toto tu, keď nazvem, teraz je tu trošku riziko nedorozumenia, ale snažme sa to tak chápať, že to RT je trajektória tohto bodu. Tohto. Hej? Takže keby účko bolo 0, tak ten bod je práve tam, kde má byť, kde chce byť. Hej? Ale on často nie je tam, kde chce byť. On je v mieste to isté Rko stále plus URT, takže poviem, že toto je trajektória toho DVčka a DMka, ktoré sedí v tomto bode. Takže to RT je vlastne R plus URT. A potom, ako vypočítame zrýchlenie? Tu si predstavíme jeho trajektóriu, R ako funkciu T. Tak to mám dvakrát derivovať podľa času. Tu nie je čas, z toho bude nič, nula. A tu je čas a mám dvakrát derivovať podľa tohto času. Takže to bude, akože zrýchlenie, je druhá časová derivácia parciálna podľa tohto T, z toho účka. Takže za toto už dosadím druhá parciálna derivácia U. To je jednoduchšie ako v tej kvapaline. A teraz, ako dopadne toto? Hej, ešte to je posledný článok, čo treba urobiť. Tak pustíme to na sigma I. Pustíme parciálne J, aby sme urobili divergenciu toho tenzora, ktorú treba do tej pohybovej rovnice. No, tak čo, vždy si treba ujasniť, čo sú tam konštanty a čo sa oplatí derivovať. Lambda je konštanta, delta je konštanta. Hej, to dám dopredu. A parciálne je, má zmysel pustiť na tú tétu. Lebo to je funkcia, to je divergencia. Tuto, kde si je, to je divergencia U. Hej. Plus dvami preskočím a mám robiť parciálne J. Z čoho? Z epsilon I J. Napíšem si epsilon I J, že to je jedna polovička parciálne I U J plus parciálne J U I. Toto celé je epsilon I J. No, toto tu je parciálne I. Takže to je lambda krát parciálne I z tety. Plus, dvojky sa vykrátia, ostane tam mi. A čo sa tu teraz udeje, všimneme si. Toto parciálne J príde sem a
môže preskočiť toto, lebo parciálne derivácie komutuje. Keď to preskočí, tak tu vznikne parciálne J u J, čo je divergencia U. Lenže divergencia U to je práve tá téta. Takže čo tam zostane? Parciálne I z téty. Ako prvý člen. No a teraz príde parciálne J na to druhé. A čo tam ostane? Parciálne J. Aplikované na UI. Ale čo je toto? To už sa nám objavilo niekde v predchádzajúcom, v hydrodynamike, alebo kde to bolo. A už sme zistili, čo to je. Laplace, hej? Takže dám dokopy. Parciálne i téty je tu dvakrát. Raz lambdou, raz míčkom. Takže to bude lambda plus mi krát, hej, tento člen. A teraz, čoho i tá zložka to je? Táto vec. Parciálne i, čo, na čokoľvek pustené, je i tá zložka čoho? Parciálne i f je z akého vektora i tá zložka? No, čo vznikne tak? Ako sa volá ten vektor, že vznikne tak, že zoberiem skalár a zderivujem ho podľa x, y, z a naukladám to pod seba? Gradient. Takže toto je gradient f. Dobre. Už len toto dopíšem. Takže tu bude lambda plus mi krát gradient tety plus mi krát Laplace u. Mi krát Laplace to u. A ešte to pre istotu napíšem, aby sme to mali naozaj v jazyku u. A z toho celého to je i tá zložka. Takže lambda plus mi gradient z divergencie u, lebo divergencia u je tá teta, plus mi krát Laplace u. Z toho i tá zložka. Dobre, tak všetko máme vyrátané, už to dám dokopy zajtra a budeme mať tú rovnicu a potom ju hneď aj použijeme na nejaké vlny. Všetky členy sú popočítané, už len to spísať dokopy treba. Tak zatiaľ dovidenia a zajtra je posledná prednáška, ak dobre rátam. Hej.